To, čo dáva veľkú silu pri boji s depresiou alebo úzkosťou, je podľa mňa určite samota. Nehovorím tu o samote takej, že človek sa cíti samotný, že nikoho nemá, ale taká samota v zmysle samoty s Bohom. To, čo vlastne človeku pomôže radiť si v každodennom živote, je naučiť sa mať taký dobrý vzťah s Bohom. Keď človek je v komorke, keď ja som v komorke stále a čím viac teda som v komorke, tak vidím, že mám viacej takú čistú myseľ. Pretože veľa čítam Božie slovo. Zamýšľam sa nad tým, čo hovorí Pán Boh. A Pán Boh hovorí o tom, že zachová toho človeka v pokoji, koho myseľ je upriamená na neho. A teda čím viac je človek sám s Pánom v komorke, že si to užíva, že číta Bibliu, že chváli, že sa modlí, že sa skrátka rozpráva s Pánom, tak potom človek má plnú myseľ Boha. A o to ľahšie je potom rozmýšľať nad Pánom Bohom aj v našom každodennom problematickom živote a vďaka tomu sa človek vyhne práve takýmto temným myšlienkám a depresii. Čiže vidím to tak, že nájsť tú silu v komórke je kľúčom k tomu, aby človek dokázal prijať úplnú slobodu od temných myšlienok a depresie. Ak by si chcel viac informácií o Bohu, navštív náš web. Link v bio.